přišli na, alebo přišli jste, ale já jsem přišel s vámi na akustický bluesový večer, kde privítáme špeciálneho hosta z Rumunska. A ten sa volá, že Bali Sir Racila, ktorý je na babi. Tu je ho, ten pán z Brado. Čo vám poviem? Vy asi poznáte Bondradvani. A poviem vám to pekne po rumunsky, že enjoy the music, enjoy the blues. A keďže ma poznáte, takže začnem s takou pesničkou, že môj obľúbený, moja obľúbená téma špeciálneho večera. Pitný režim. Budem na vás dohliadať. Kto nebude mať na stole plný pohár, bude vylúčený z počúvania. A hneď prvá pesnička sa volá Drinking Blues. A tá autobiografická. Že Milan, ty to poznáš. Until the end.
Takže to bylo prvé na zdraví. You know, thank you very much. It was the first, how can one say in Romanian? Norok! Norok! Yeah, Norok. Na zdraví. Po rumunsky. Na zdraví, Norok. Norok. So, have a good time. Norok. Ty tam moc nekryš a pojď sem. Dámy a páni, aby som nebol taký osamotený, I don't like to be alone, so I call him Don Felipe Pucher, harmonika. I can say we play for request. You can request what you want. We play what we want, and I hope for the, it will be so good. Everything okay? So I stay with this guitar. I got two guitars, but I change later. This guitar, it's old one old song, old one song by the Rolling Stones by.
know him, eh? Yeah. Jagger and the company and so on. It's called No Expectations. Čo znamená žiadne veľké očakávanie. Takže musí nám zatliskať hneď dopredu, lebo neviem, jak to dopadne. Thank you.
tradičná vrbovická, tento rok je rokom Johna, nie Maila, aj to by sa dalo povedať, aj Johna Dopieru. John Dopiera, človek, ktorý vymyslel takéto gitary, že športické gitary, pochádza zo Slovenska a v tomto roku práve je výročie, 120. výročie jeho narodenia a 25. narodenie jeho smrti. Ja to poviem aj po anglicky. This year is a big year of John Dopiera, inventor of this guitar, of Resoponic guitar. And he came from, he was born in Slovakia. He made this guitar in America. So, and this year we memorize 120 years anniversary of his birth and 25th anniversary of his death. So, the year of John Dopiera. It's now U.S. cultural heritage, as they said. It's now takže tu mám druhou gitaru, takisto. Bohužiaľ nie je vyrobená od Johna Dopiera, ale podľa jeho patentov toto zas, aby bratia Češi neboli, neodchádzali s dlhým nosom, tak toto robila firma z Prahy a my stará firma. Dáme jednu pesničku, ktorá sa volá Vigra Blues! Oh,
the way. Thank you.
Už mě nemám hlad, nemám smrt.